Kde je Big Papa? Big Papa... Ukážem vám ho. Tu je. Si aj tak celý rozmazaný. Aspoň zakývaj. Big Papa. Také dlhé nechty 2 týždne ich mám. 2 týždne a mám ich, čo ja viem. Takto odrastené. Moja milá, kedy bude možné zakúpiť lístky na Trnavu budúci rok? 13.9. tento rok. 13.9. si zapíšte do kalendárov, sa spúšťa predaj lístkov na štadión Trnavský, ktorý bude presne o rok potom, 13.9. Vlastne 13.9. je najdôležitejší dátum pre nás všetkých aktuálne. Nelen pre mňa, ale aj pre vás. Aj pre Gaila. Aj pre moju mamu vlastne. Pre všetkých. Pre všetkých mojich známych a kamošov a pre všetkých, ktorí ma majú radi. A tí, ktorí ma nemajú radi, nech si naserú, lebo ani ja ich nemám rada. Ale teraz bez srandy. 13.9.2025 bude koncert na štadióne a 13.9.2024, že presne rok predtým sa spúšťajú lístky. Teraz